Na tomto podujatí, ktorý má za sebou odpískaných viac ako 1000 zápasov v NHL, ale samozrejme všetci arbitri vybratí pre toto podujatie so stovkami týchto stretnutí. Začal sa zápas číslo 1. Air Canada Center. A Gáborík sa vrátil. Napádaný dvojicou. Spravil to výborne. Pomohol si prihrávkou na Ehrhoffa, teraz môže ísť dopredu Nielsen, má tam Gáboríka na opačnej strane, šanca, gól! Marian Gáborík otvára skóre! Čas 5:19, Európa vyhráva nad Spojenými štátmi americkými 1:0. Výborná akcia európskeho tímu, začalo sa to už vo vlastnom pásme, kedy Marian Gáborík sa dostal do takého klinču dvoch hráčov, ale rozohral tú situáciu veľmi dobre a cítil, že sa to môže skončiť takýmto prečíslením, pretože Zuccarello výborne sklepol v strednom pásme a Nielsen výborne načasoval prudkú prihrávku, presne načepel a Marian Gáborík zase. Po príprave žrtke Kane tam má Dubinského, má tam aj Edvokejera, stále Kane, naháňa ho Draisaitl. Kane si krásne podržal puk, rozkrútil Kolotoč, ale teraz dvaja na nikoho, Draisaitl a Niederreiter, obrovská šanca Európanov a gól! Nie, Draisaitl zvyšuje na 2:0. Obrovská chyba Američanov, čas 24:02, Európa vyhráva 2:0. Videli sme Patricka Kanea v jeho typickej akcii, takto ťahá puky po modrej čiare, niekedy je to riskantné, ešte Carlson zbehol ako druhý v podstate hráč na modrej čiare, príliš hlboko a Draisaitl sa dostal do breaku, vymenil si puk so spoluhráčom, túto akciu zvládli hráči Európy excelentne, Draisaitl zakončoval už do odkrytej bránky, aj tak rýchly brankár, akým je Quick, nestíhal sa vrátiť. Bojuje v rohu. Podarilo sa mu vydolovať puk pre Satera, odrazený puk a gól. Veľmi smolný gól pre Haláka, ktorý reklamuje a zrejme sa bude ešte telefonovať. Jano? Ja myslím, že bol tam zásah rukou, myslím, že Zdeno Chára reklamuje aj spolu s Jarom Halákom práve toto a my to uvidíme ako prvý. Hlavní rozhodcovia by si to mali ísť pozrieť na videu. Tu sa to všetko začalo v rohu, kde Seidenberg ten súboj nevyhral. Saterová prihrávka a... Bolo to telom, takže gól by mal platiť. Asi pán Rimsdijk bol strelcom. Myslím, že tam nebol žiadny pohyb rukou do puku, čiže ten gól by mal jednoznačne platiť, aj keď samozrejme z nášho pohľadu, aj z pohľadu hráčov to vyzeralo ako zásah rukou, tak myslím, že Van Riemsdyk zahral telom a to sa môže hrať. Nič to nemej na tom, že to bol neuveriteľne smolný hráč, dokonca možno strelcom gólu bude Stepan, ktorý hlavičkoval. Áno, tak to je neuveriteľné. Takže dobrý center Van Riemsdyka s peknou hlavičkou Stepana. A pritom futbalu to má predsa len bližšie Ralf Krüger a nie John Tortorella. Ja neviem, či vôbec futbal niekedy v živote videl. Ešte možno, že sa tam môže riešiť postavenie Stepana v bránkovisku, ale neviem. Nie. Je mimo. Pokiaľ vkorčuloval do bránkoviska až po vniknutí puku do toho priestoru, tak to nič nerieši. Myslím, že gól by mal jednoznačne platiť, čo je škoda pre tým Európy, pretože v tom oslabení sa bránil dobre, aj keď prvá presilovková formácia USA hrala veľmi dobre, zatlačila Európu, tak v tej druhej časti už sa dobre bránili. Upon video review, the puck is intentionally directed in the net off the body. This is an illegal goal. Predstav si, skóre sa nemení. Celá štvorica, ktorá to zvládla vlastne celé to oslabenie, pretože v tejto chvíli už Ehrhoff naskakuje na ľadovú plochu. A môžu ísť Európane dopredu. Puk pre Ehrhoffa, v poslednej chvíli sa tam výborne vrátil Sater. Vaněk a gól! Európane vyhrávajú o 3 góly. Belmar! To je prekvapujúci, šokujúci úvod pre zámorského favorita. Po prežití oslabenia Európane udierajú po tretí raz po
2 minúty pred koncom, tu je práca Ehrhoffa vynikajúco v rohu a Belmar to vrátil pred bránku. Neviem, či ešte Hansen tečoval, pozrieme sa na to ešte raz. Nie, Hansen strieľal, ospravedlňujem sa. A áno, Belmar tečoval pri Erikovi Johnsonovi a Quick po tretí raz prekonaný. Európa hrala celé oslabenie pod obrovským tlakom, lietalo to tam na Jara Haláka, snažili sa hrať Američania na strelu z prvej, hlavne na Pavelského, v jednom prípade sa tam dostalo uši k strele. Ale nakoniec po uplynutí toho trestu Ehrhoff sa dostával. Gáborík. Stratil puk súboji s Perisim, ešte Stepan. Halák. Niskanen. Ešte Stepanova strela vedľa. Jaroslav Halák si udrží čisté konto ako prvý gólman.